Ve studiu už vítáme Dagmar Gabulovou. Krásný dobrý den, Dášo. Vy jste první certifikovanou koučkou stylu pro Českou republiku a Slovensko. Áno. Tak co to znamená, první certifikovaná koučka pro styl? Tak veľmi jednoducho znamená to, že robím ľudí krásnymi. Takže krásnymi, krásnejšími a naozaj učím ich, aby využívali tú svoju skutočnú krásu, aby pochopili napríklad, ktoré farby im slúšia, ktoré naopak im škodia, aby sa naučili pracovať so svojou súčasnou postavou, to znamená ukázať prednosti a zamaskovať nedostatky, aby sme spoločne vybudovali taký ten ich jedinečný osobný štýl, aby sa vo svojom oblečení a v štýle cítili ako vo svojej druhej koži. A konkrétně na barvy se dnes v našem vstupu zaměříme. Jak moc jsou barvy schopny ovlivnit naši náladu a vůbec ten náš vzhled, to jak vypadáme? Tak farby môžu byť našim najlepším priateľom, ale rovnako aj najväčším nepriateľom. Záleží, či siahneme po tých správnych pre nás a pre našu prirodzenú farebnosť alebo nie. Každý sme sa narodili už s nejakou tou prirodzenou farebnosťou, ktorá je nám daná v tóne pokožky, vo farbe vlasov a farbe očí. A tým pádom naozaj sa potrebujeme na farby pozerať nielen ako na niečo, čo je teraz cool, trendy alebo čo sa nosí, ale skôr si z tých trendov vyberať veci, ktoré nám pristanú. A týka sa to rovnako aj farieb. A farby nielen môžu deformovať alebo formovať našu postavu, ale taktiež niečo od nás prezrádzajú. Prezrádzajú o našej osobnosti, o našom životnom štýle, o tom, ako sa práve cítime. Či si veríme, alebo skôr chceme byť utiahnutí a neprístupní. Takže naozaj nie sú to len farby, ale je to oveľa väčšia škála. My dělíme barvy na dvě skupiny, na studené a teplé. Jak poznáme, která ta skupina k nám sedí? Jaké jsou ty hlavní faktory, podle kterých se to rozlišuje? Veľmi správne. Naozaj tie dve hlavné skupiny sú farby studené, čo už vidíte z tohto náramku strieborného, že tá energia z toho naozaj ide mrazivá. Alebo farby teplé, ktorý reprezentuje náramok tento zlatavý. A vidíte, že naozaj sú to dva rozličné svety, ktoré nič nemajú spoločné. A rozličné sú pretože majú iný základ. Takže aj tie farby, ktoré napríklad máme studené, ktoré korešpondujú s týmto náramkom strieborným, tak naozaj ten základ je v nich modrý. A z toho dôvodu pekne harmonizujú a sú v súlade so studeným kovom. Naopak farby teplé už majú ten základ žltý. Takže naozaj, keď sa pozrieme na tú farebnú paletu žltých farieb, sú to farby, kde vidíme tie kvetinky, vidíme to slniečko a tá žltkavosť z toho na nás takto pekne pracuje. No a my sa potrebujeme pozrieť na nás, aký tón pokožky má naša pleť. Akú máme farbu očí a farbu vlasov a ktoré tie farby z týchto všetkých, ktoré vidíme a ktoré existujú, najlepšie korešpondujú s nami. Takže to hlavné pravidlo je zistiť, ktoré farby sú v harmonii s nami. Niektoré sú v kontraste. A podle čeho to zjišťujete? Vy tady máte takovou paletu různých barev. Ano. Můžeme to možná konkrétně ukázat na mě, aby diváci viděli, jak přesně postupovat. Já takhle k vám přejdu. Takže skúsime. Ja sa vás pýtam, aké farby máte rada? Aké farby rada nosíte? Tak, no víte co, já úplně nejsem jako profilovaná na nějaký konkrétní barvy. Mám ráda červenou, mám ráda fialovou, mám ráda růžovou. Takže nevím vlastně, jaký jsem typ. Takže skúsime farby napríklad takéto. Je tam nejaká tá rúžová, ktorú ste spomenula, ale vidíte celkovo z tej palety, že sú to farbičky veľmi, veľmi slabé, pastelové, také popolavé, jemné. Takže skúsime, čo takáto farebná paleta spôsobí s vami a ako zmení váš vzhľad. Dobře. Takže vy sa asi neuvidíte, ale diváci určite uvidia. Takže máme tam farby rôzne, takéto malinové, fialkasté, fuksiové, až rôzne modré od svetlej po tmavú, ale skutočne je tam veľká popolavo, sú to studené odtiene. A teraz vidíme, že tie studené odtiene s vami, čo spôsobujú vašej tvári. Takže evidentne, keďže na vás je to aj vidieť, že máte tú tmavosť v sebe, máte snedú pokožku, takže ten teplý farebný typ bude k vám určite bližšie. Takže aj keď si takto pozrieme tie dva náramky v kombinácii s vašou pleťou, tak naozaj vidíme, že ten zlatý náramok do vás zapadá, je v harmonii a patrí tam. Pričom ten náramok strieborný nás ruší, je veľmi kontrastný, veľmi studený pre vás. Takže to nám aj ukazuje napríklad táto kombinácia kov studený a farby studené nie sú pre vás ideálne, pretože napríklad ste blečia. Ste oveľa blečia, či nemáte zdravú farbu pleti, vaša prirodzená farebnosť nie je taká živá, ako by mohla byť. Ale teraz si ukážeme práve tú variantu, ktorá je pre vás ideálna, ale kľudne môžeme nechať aj túto paletu a prekryjeme, aby sme naozaj videli
ten prechod. Takže skúsime paletu teplú, konkrétne jesenú, podzimnú, pretože ste tmavší typ, takže si môžete dovoliť nosiť intenzívnejšie tmavšie farby. A teraz, keď sa naozaj pozrieme na ten prechod, tak teraz naozaj je to presne na vás a máme pocit, že tieto farby jednoducho sú v harmonii, v symbióze a ešte v kombinácii s tým správnym šperkom ladí to a nič neruší. Takže ten signál, keď máme správnu farbu na sebe, je, že my ako osoba potrebujeme byť vidieť na prvom mieste a nie je tá konkrétna daná vec, napríklad sako. Dobrá, takže když si třeba nejsme jistí, jaké ty barvy k nám dobře sedí, tak co máme dělat? Máme vyhledat odborníka nebo máme najít nějaké tipy na internetu, jak přesně postupovat, aby jsme odhadli ten náš typ, aby jsme si potom mohli vybrat správné oblečení, aby nám to co nejvíc slušelo? Ideálne samozrejme pracovať s niekým, kto sa tým farbám vyzná a kto už to má v očiach. Pretože človek, ktorý posudzuje farby iba podľa toho, ktoré sa mu páčia, prípadne ktoré sú módne a sú trendy, tak nedokáže úplne posúdiť ani sám na sebe, čo mu daná farba spôsobuje. Pretože priznajme si, každý a každá so sebou žijeme už niekoľko rokov a tým pádom ten pohľad cudzieho nestranného človeka je oveľa objektívnejší. Dášu, ještě mi povězte, velmi oblíbená barva je černá. Spousta dam nosí zásadně černou. Je možné třeba v tom oblékání zvolit nějaké doplňky, nějaké zvláštnosti, abychom rozbili jenom tu smutnou černou část? Skutočne máte pravdu, že čierna je veľmi obľúbená farba u dám najmä a všetky dámy sú presvedčené, že čierna farba pristane každému, pretože je elegantná, je seriózna, zoštíhluje a je tak praktická, že naozaj sa dá kombinovať so všetkým. Lenže keď sa pozrieme na ulice a okolo nás, tak skutočne vidíme, že tá čierna je častokrát v praxi kombinovaná práve s bielou, šedou alebo inými takýmito šedavými farbami. Takže čierna naozaj pristane iba veľmi, veľmi malému počtu ľudí a takým, ktorí tú tmavosť, napríklad vy ste skvelý prípad, kedy tú tmavosť v sebe máte. Takže keďže máte tmavé vlasy, tmavé oči a snedučú pokožku, tá čierna veľmi pekne bude na vás nadväzovať a nebude tam nevytvorí ten kontrast. Napríklad v mojom prípade čierna v oblasti tváre vôbec nie je vhodná, pretože by ma prebila, by bola príliš na mňa ťažká. Takže skutočne bavíme sa o tých farbách alebo o nosení čiernej, najmä v oblasti tváre, pretože tam prichádza do kontaktu s tou našou prirodzenou farebnosťou a s pokožkou, očami a vlasmi. Stačilo by tedy rozbít to nějakým doplňkem, šátkem, to je, náhrdelníkem? samozrejme, to je najlepší spôsob. Takže na začiatku, keď pracujeme s klientkami a naozaj im poviem, že tá čierna farba nie je pre nich vhodná, tak sa snažíme začať malinkými kročikmi postupovať ďalej. Takže napríklad je to tento prípad, kedy máme čierny top alebo čierny svetrík a potrebujeme tú čiernu iba oddialiť od tej našej tváre. Takže môžeme použiť akýkoľvek šátok, šatku alebo šál v našich správnych farbách. Prípadne môžeme použiť iba výstrih, pretože ako náhle máme výstrih, tak už tá naša telová farba, presne tak, pokožka nás oddelí od čiernej farby. Takže toto je taký ten prvý krôčik základný. No a ako náhle už niekto bude trošku odvážnejší, tak si môže potom na ten čierny top dať aj takéto farebné, svietivé sačko. Takže skvělým příkladem je dneska také třeba moje kolegyně Stáňa, která má černý top, ale přesto má fialkové sáčko, takže to je výborný príklad. To je výborný príklad, ja som na úvod aj chválila, takže naozaj je to tam správna cesta, že skutočne vidíte, ako náhle máte čierny top a prekryjete ho väčšou časťou alebo väčšou látkou, ktorá je farebnejšia, tak už tá čierna nie je taká rušivá. Dášo, moc vám děkujeme za vaši návštěvu. Ďakujem veľmi pekne. Možná jenom v závěru, nemusíme se bát v zimě barev, vůbec neplatí, že zima k tomu souvisí tmavší Čím barvy. je šedivšie vonku, tak treba siahať po farebnejších a sviežejších farbách, aby sme si tú dobrú náladu a tie pozitívne emócie priniesli vďaka oblečeniu. Dobře, moc vám děkujeme. Naschledanou. Naschledanou.